Prešovské divadlo Jonáša Záborského uvádza najnovší pôvodný slovenský muzikál František z Assisi. Žil v 13. storočí a existuje niekoľko verzií jeho životopisu, dokonca aj dobová oficiálna cirkevná. Téma je príjemným povzbudením vošiali mamony a inscenácia poctivo odvedenou prácou celého súboru. Ja si myslím, že to nie je až tak celkom nezmyselné spojenie František z Assisi a muzikál, pretože on bol človek, ktorý mal veľmi blízko k hudbe. Hovoria teda všetky legendy o jeho živote, hovoria o tom, že až do 25. roku svojho života, kým sa neobrátil, bol predovšetkým skvelým spevákom a muzikantom. On v Assisi získaval srdce všetkých assisských dievčat tým, že dokázal prekrásne spievať. Jeho mama bola napokon Francúzka, ktorá ho učila trubadúrske piesne. Aj to je zachytené vo všetkých jeho životopisoch. A možno je paradoxné to, že v čase, keď nastúpil tú svoju misijnú činnosť, tak väčšinu svojich kázní, aspoň sa tak teda hovorí, spieval. On spieval a tancoval po námestiach. On bol človek, ktorý si myslel, alebo ktorý hlásal to, že osláviť svet, osláviť Boha sa dá najlepšie tým, že človek spieva a tancuje. Asi si to každý z vás ušimol, asi si mal ráno čudo krám. Krvní, čo sa majú, a aj niečo dajú, a to v prvom rade samozrejme dám. Tento muzikál vlastne som napísal na objednávku. Zazvonil telefón a zavolal mi Martin Káko, že vy ste Gabo Dušik, že áno. No mám také, sadneme si na kávu, taký muzikál chce sa vám. No ja tak som si to vysníval, lebo hovorím, ja som začal v 92. na Novej scéne s takou veselohrou a odtedy vlastne dolujem, sa pokúšam dolovať libreto a vôbec nie sú libreta, ne? Musím povedať, že Gabo sa tomu venoval strašne intenzívne tých 10 mesiacov dennodenne, lebo je to obrovské kvantum hudby, však tam je, myslím, že 27 songov a tanečných čísiel a to nehovorím koľko scéniky okrem toho, takže bol to pre ňa naozaj intenzívny rok roboty. Je to lacnejšie ako v Bratislave, ale aj to vstupné je nižšie ako v Bratislave, ale je to vždy veľmi veľa na naše pomery a myslím, že to, že muzikály naozaj, keď si zoberte, že Bátorička mala premiéru vo februári 2005 a teraz sa píše november 2007, tak to vypovedá trošku aj o možnostiach, ktoré sú jednoducho my na takýto projekt sa vždy musíme trošku aj finančne pripraviť. Vďaka zriaďovateľovi Prešovskému samosprávnemu kraju tento rok investujeme 17 miliónov do obnovy techniky bez dobre fungujúcich ťahov, bez fungujúcich stolov, bez nakúpenia mikroportov, rozšírenia svetelného parku by sme nemohli takéto produkcie robiť. Musím povedať, že Prešov má v tejto chvíli dosť veľa ľudí, ktorí sú schopní ako veľmi slušne odspievať. Prišli sem mladí ľudia. Ukazuje sa, že sú akoby veľmi talentované, disponovaní teda nielen činoherne, ale aj takto muzikálovo. Takže myslím si, že Prešovské divadlo asi tento žáner tak skoro ľahko neopustí. Možno aj kvôli tomu, že táto velikánska 650 miestna sála nie je sama už svojou konštrukciou, architektúrou určená na nejakú citlivú, jemnú komornú činohru.
je to asi naozaj javisko, ktoré skôr potrebuje teda takéto širšie, väčšie plátna. Františka z Assisi si aj v podaní výbornej alternácie prešovských hercov môžete pozrieť i v ďalších mesiacoch. S umením, dovidenia o týždeň. Vrele pohľady do očí, necháme ostatní. Dnes nie, už nikdy sa viac nevráti. Keby fakt Pán Boh dal, ja by som s nimi chcel ešte robiť. Prečo? Že bola slova?